Členovia základnej organizácie Slovenského zväzu diabetikov v Michalovciach a ich zahraniční priatelia sa nedávno zúčastnili na už tradičnom rekondičnom pobyte. Uskutočnil sa v prostredí Západných Tatier. Na rekondičnom pobyte sa zúčastnili hlavne mladší diabetici. Spolu s ďalšími účastníkmi boli ubytovaní v Žiarskej doline. Časť diabetikov pricestovala zo zahraničia. Preto bolo počas pestrého programu počuť aj maďarčinu, španielčinu a češtinu. Letné obdobie si aj týmto spôsobom vyplnilo takmer 80 ľudí. No nebolo to iba o zábave. Bola tam vlastne veterná smrška, vlamitá, a tak sme sa aj my pričinili niečím, že sme jedno do obedu čistili takýto les, ktorý bol polamaný, a za čo nám poďakovali vlastne z Urbariátu. Svoj priestor dostal aj šport. Už po druhýkrát všetci prítomní absolvovali beh proti cukrovke. Bolo to v dvoch kategóriách, alebo v troch kategóriách by som povedal. Beh na 220 metrov, čo bežali deti do 12 rokov. A potom bol beh na 1500 metrov, ale v kategórii dievčat a chlapcov. Čas sa však našiel aj na futbalový turnaj. Deti zavítali aj do Tatralandie v Liptovskom Mikuláši, takisto aj na kúpalisko v Bešeňovej pri Ružomberku. Na rekondičnom pobyte sa zúčastnili aj zástupcovia organizácií diabetikov. Preto odznelo veľa informácií o nebezpečenstve cukrovky. Nechýbali však ani iné zaujímavé aktivity. Takýto rekondičný pobyt sa uskutočnil už po 10. krát.